boli tu na odchované, napríklad Jan Smrek, Daniel Okáli. Občianske združenie chce podať aj podnet na vyhlásenie budovy za národnú kultúrnu pamiatku. Podporuje to aj primátorka Hanna Hlubocká, ktorá je profesiou tiež architektka. Osobnosť Dušana Jurkoviča v spojení s Modrou nie je doteraz verejnosti celkom známa. Samotný objekt je veľmi zaujímavý a myslím si, že čakal na svoju príležitosť. Po rekonštrukcii by tam malo vzniknúť študijné centrum, expozície, knižnica, čitáreň či komunitné centrum mládeže. Potrebnú sumu si združenie zatiaľ netrúfa odhadnúť. Dodajme, že sirotinec tam fungoval do roku 1951. Potom budova slúžila ako internát pedagogickej školy. Evanjelickej cirkvi bola prinavrátená až v roku 1993. Odvtedy sa však nevyužíva. Iniciatívu na obnovu sirotinca víta aj súčasná evanjelická farárka Eva Oslíková. Naši cirkevníci prejavili záujem. My chceme tiež prispievať našimi zbierkami, aby sa tá budova naozaj dostala nový život, zmysel, aby sa možno znovu prebudilo aj v Slovákoch také povedomie, že nielen potrebujeme brať, ale aj my vieme dať. Práve verejná zbierka umožnila aj pred vyše 100 rokmi sirotinec založiť. Opäť Agáta Petrakovičová. Nezberali len evanjelici, zberali aj Slováci iného vierovyznania. Farár Pavol Zoch začal s vyberaním do klobúka. Neskôr jeho pokračovateľ Samuel Zoch prešiel celú dolnú zem a zberal vlastne. V tomto chceme pokračovať, keďže vznikol zo zbierok, tak sme si povedali, že zo zbierok by bolo pekné, keby sme ho aj obnovili. Evanjelický cirkevný zbor a Modránska beseda organizujú 21. septembra aj Deň sirotinca, kedy oficiálne odštartujú kampaň za jeho záchranu. Bude to počas Dní európskeho kultúrneho dedičstva, ktoré sú tentokrát zamerané práve na pamiatky duchovného života. Vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia. Byť ľudský tým, čo sú práve ľudia. Tak poďte sa byť trocha na bok. Zlí nemajú nárok. My chceme rátať, čo kto dal a má dať. So slepým sa opáva nádať. To vidí, rozoznáme dár. Že máme svoju krásnu tvár. Sme svoju, ten pocit dnes je nás, ale viac a zás. Sme svoju, a ten, kto nie je náš, nedosiahne nás. Budeme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia. Byť ľudských tým, čo sú k nám ľudia. Tak choďte sa byť trocha na bok. Zlí nemajú nárok. Sme svoji, ten